Je útorok 28. apríl, začínajú správy. Vitajte. Dnes o 15. hodine boli aktualizované údaje ohľadom situácie s koronavírusom, podľa ktorých v našej krajine je k dnešnému dňu nakazených 8497 občanov. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5446 ľudí a z toho 222 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 2517 pacientov, z čoho 79 je napojených na respirátory. Za posledných 24 hodín zomreli bohužiaľ 6, ide o 3 mužov a 3 ženy. Vyliečených je zatiaľ 1260 pacientov. Premiérka Ana Brnabičová sa dnes obrátila k poslancom srbského parlamentu. Bolo to prvé zasadnutie počas trvania mimoriadneho stavu, kde zdôraznila, že Srbsko má najnižšiu mieru úmrtnosti na koronavírus okolo 1,9% v porovnaní s ostatnými európskymi krajinami. Ďalej uviedla, že Srbsko je na 3. mieste podľa počtu vykonaných testov na 100 tisíc obyvateľov a očakáva, že čoskoro naša krajina dosiahne 2. miesto. Premiérka pochválila naše zdravotné inštitúcie, krízové štáby aj disciplinovanosť občanov, pretože aj keď sme boj s koronou ešte nevyhrali, krízovú situáciu naša krajina zvládla úspešne, mali sme dostatok lôžok pre pacientov a veľkú podporu sme mali od Číny a partnerov z Európskej únie. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili P je 36 rokov, B je 35 rokov, D je 42 rokov kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu ťažkej krádeže. Polícia prichytila túto skupinku spolu so 17-ročnou osobou, ako kradnú tehly určené na výstavbu rodinného domu, a to počas policajného času, teda keď je zákaz vychádzať. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín, počom za krádež ich čaká súdenie na základnom verejnom súde v Starej Pazove. Kvôli porušeniu zákazu pohybu boli riešení v skrátenom postupe a dostali pokutu po 50 tisíc dinárov. Maloletý skončil len s upozornením. Dnes sa konala tretia akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa organizovala počas trvania mimoriadneho stavu, a to v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Organizátorom bolo lokálny Červený kríž a Novosadský ústav pre transfúziu krvi. Na akciu reagovalo okolo 40 humánnych občanov, ktorí prišli darovať krv bez ohľadu na aktuálny stav v krajine, kedy bojujeme s covidom. Zásoby krvi vo Vojvodine sú momentálne dostatočné, a to aj vďaka staropazovčanom, ktorí ich počas 3 organizovaných akcií prišlo spolu okolo 75. Takzvané zelené tržnice v Starej Pazove sú otvorené od minulého týždňa a od štvrtka 30. apríla sa otvára aj trh so zvieratami, takzvaná stočná piaca. Oznamuje verejnokomunálny podnik Čistoťa. Z podniku ďalej informujú, že v piatok 1. mája sa smetie z domácnosti nebude vynášať v Novej Pazove, ale budú sa vyprázdňovať veľké kontajnery a polopodzemné kontajnery. Apeluje sa na občanov, aby nehádzali do domového odpadu nadrozmerné veci, kamene a zvyšky zo stavieb, a aby nevyhadzovali odpad na miesta na to neurčené. Verejnokomunálny podnik Čistoťa v druhej polovici mája bude realizovať akciu vývozu nadrozmerného odpadu z domácnosti. Od 4. mája sa opäť začne aj s platením za parkovacie miesto. V stredu bude počas celého dňa polooblačno až oblačno, tých oblakov bude počas dňa viac než slnka, a k večeru meteorológovia ohlasujú aj dážď, ktorý potrvá do nočných hodín. Mierny vietor bude mať premenlivý smer, ale hlavne bude fúkať zo západnej strany. A nakúkneme aj do meninového kalendára. Dnes gratulujeme Jarmilám a zajtra majú meniny Dobrúotka, Lea a Leo. Všetko najlepšie. To už bolo od nás na dnes všetko. So správami sa prihlásime opäť zajtra.